chystá na štart. No teda, tak toto nám nevyšlo, bolo treba tú skokovku skočiť z opačnej strany a bohužiaľ, tomuto týmu to nevyšlo hneď na začiatku. Tak nám to teda ukáž, ako to malo byť. Kell se elvesni mindenit. A nás po dobehu tohoto týmu čakajú už len posledné 4 týmy. Ilona Ramoser, Roman Klein, Anna Plenk a Veronika Otýpková. Felemegette. De mit csinált? Rosszat ugrott, akkor Tencké vagyunk. Tak to bol maďarský tým Resirko.